Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Úžasná Božia milosť. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. Radujte sa v Pánovi. Radujte sa v Pánovi. Radujte sa, vravím vám. Radujte sa v Pánovi. 13. jún. Láska je zo všetkého najdôležitejšia. Veď Boh tak miloval svete, dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Ján 3.16. Oveľa neskôr, keď sa učeník Ján stal Kristovi blízkym práve účasťou na jeho utrpení, Pán mu zjavil podmienku vstupu do jeho kráľovstva. Kristus povedal: Toho, kto zvíťazí, posadím vedľa seba na mojom tróne, ako som aj ja zvíťazil, a zasadol som s mojim otcom na jeho tróne. Toho, kto zvíťazí, urobím stĺpom v chráme svojho Boha a už viac nevíde von. A napíšem naň meno svojho Boha, aj svoje nové meno. Zjavenie 3, 21, 12. Apoštol Pavol napísal: Ja už totiž mám byť obetovaný a už nastal čas môjho odchodu. Dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. Už mám pripravený veniec spravodlivosti, ktorý mi v onen deň dá Pán. 2. Timotejovi 4, 6 až 8. Pri Kristovi bude najbližšie ten, kto sa na zemi nechal najviac naplniť duchom sebaobetovanej lásky. Lásky, ktorá sa nevypína, nevystatuje sa, nie je sebecká, nerozčuľuje sa, nemyslí na zlé. 1. Korinťanom 13, 4, 5. Lásky, ktorá vedie učeníka, ako viedla aj nášho Pána, aby sa vzdal všetkého, žil, pracoval a obetoval sa až na smrť pre záchranu ľudstva. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.